rodinu je dobrý. Áno. Ja ti neskúšam. Raz to môžem skúsiť. No, skús. Wow. Ale nehovoril si skočí? Ja som to skočí, nekotrmelec. Ja som chcel skočiť. Na búrce definuj, čo to znamená skočí a čo je to kotrmelec. Akože... To si videl? On sa otočil na jednom kolese. Neskúšaj, dobre? To ti to odoberiem. Tak ma daj, odkiaľ mám vyštartovať. No už vidíme. Teraz vidíme, kto je to hrdina, Peťo. Že robíme... Chcem to skúsiť. Peťo, môžem skúsiť. Haňačka za auto. No dávaj. To bol zaujímavý skok. Hej. A dedo mi teraz povie, že ďalší skok. Ale keď teraz sa mi podarí skočiť, mi nehovor, že si to nenatočil.